čo moja? Ako? Nechaj ma, úchyl. Možno by ti pomohlo, keby si nehodil do seba 2 polecáky za každým, čo ťa nejaká odmietne. Tak čo? Pôjdeme ku mne? Ty tu čakáš na mňa? No už. Vyzerá to tak. Takže ideme teda k tebe? Samozrejme. Dnes nám vyšlo počasie. Hej, je pekne. Pozerala si včera Superstar? Nie. A nie. Mohli by sme sa radšej rozprávať. Rozprávať? Mal si mi hneď povedať, že si gay. Nie som gay, ale si taká krásna a chcel by som, aby táto chvíľa bola výnimočná. Mohli sme si užiť, ráno by si vypadol a všetko by bolo OK. Nič by nebolo OK. Myslím, že by si mal ísť. Pôjdem, ale ešte jednu vec. Akú? Ako sa voláš?